Nový rentier Andrej Sobota. Pablo Picasso povedal, že dobrí umelci kopírujú, veľkí umelci kradnú. My kradnúť nebudeme, pretože to nie je etické, ale my budeme modelovať. My budeme modelovať tie najúspešnejšie stratégie, ako na finančnom trhu sú. A jedna z tých úspešných stratégií je pravidelný týždeň. Ja vám, kolegovia, zo srdca prajem, aby sa vám podaril tento nástroj pravidelný týždeň uchopiť a aplikovať do vašich štruktúr, pretože pokiaľ sa vám to podarí, tak vaše podnikanie bude rásť ako nikdy predtým.